No, chceli sme sa rozprávať o stolnom futbale, ale asi to tak pár sekúnd počká, lebo predsa len ešte zostaneme pri tých tetovaniach aj s našim ďalším hosťom, ktorým je Tomáš Klobušník, majster Slovenska vo futbale. Ahoj. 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 Tak, samozrejme, mňa hneď zaujala tvoja noha a Nosferatu, ktorý tam je. V podstate toto je tiež ukážka práce nášho predchádzajúceho hostia Jara Račka. Presne tak, no tak ja som bol taký prvý vážny Jarov model. Ako keby sa Jaro učil nejak na mne, no tak potreboval. Tak naučil sa. Ja som mu veril, tak akože vedel som, že mu dávam akože nohu, že dávam nohu do správnych rúk, no ako keby, no. A prečo práve Nosferatu? Preto, lebo som nejaký taký menší fanúšik hororových filmov a ten vlastne... Tak ten, asi väčší fanúšik hororových filmov. Tak trošku väčší, hej, a ten Nosferatu je v podstate taká tá klasika hororu a tým, že bol točený na Oravskom hrade, tak ako je to tak trošku späté aj s tým Slovenskom, takže asi preto. No. Krásna práca, pribudne ešte nejaké ďalšie tetovanie, je aj pre teba tetovanie droga? Je, určite nemôžeme ostať len pri jednom, už vlastne ideme aj ďalej, tak uvidíme, asi hej, určite. Takže tetovanie je droga a aj stolný futbal je droga. Možno aj droga, aj šport, ale aj šport. Akože je to také jedno s druhým. No, no poďme to trošku možno približiť aj našim divákom, lebo pre mnohých a v podstate aj pre mňa to možno, že až práve do týchto momentov bola viac menej skôr taká krčmová zábava alebo možno hobby a ono je to vraj seriózny šport. No na Slovensku sa to vníma viac ako krčmová zábava, ale už na západe, napríklad v Nemecku alebo Francúzsku, je to už vážny šport, ktorý sa dostáva aj do televízií, na športové kanály, organizujú sa svetové turnaje, takže ako, tam sa to vníma trošku inak, ale už pomaly sa to rozbieha aj tu a už aj verejnosť si začína uvedomovať, že je to v podstate aj šport. No. Sú na Slovensku aj povedzme nejaké inštitúcie, ktoré práve zastrešujú stolný futbal? Existuje Futbalová únia Slovenska, ktorá presne zastrešuje tie turnaje, organizuje od regionálnych, krajských až po tie najväčšie slovenské turnaje ako Majstrovstvá Slovenska alebo Slovak Open. Plus robí aj výjazdy do zahraničia, organizuje respektíve zastrešuje nejak slovenskú reprezentáciu, ktorú vysiela na zahraničné turné a tak ďalej. No. Ty si nám to priniesol aj ukázať trofeje, medaily, kde si ich získala alebo za čo? Tak napríklad táto trofej je v podstate putovná, je to za najlepšieho hráča sezóny, keďže sa zbierajú body počas celej sezóny za všetky turné, tak túto som vyhral v podstate 4 roky po sebe. A tento rok utočím opäť na 5. prvenstvo, vlastne bijem sa tam s jedným chlapcom z Bratislavy, je to také na váškach. A rozhodne sa zhodou okolností o 2 dní na majstrovstvách Slovenska, ktoré budú vlastne prvýkrát za 15 rokov aj v Košiciach. Budú organizované hotely Centrum, takže vlastne keď chcú diváci aj vidieť nejak, ako to vyzerá na živo, nejak tie zápasy, tak odporúčam si ísť pozrieť, po prípade si zahrať proti tým najlepším hráčom. A teraz mi to trošku vysvetlí, lebo ty si povedal, že sa biješ v podstate o to prvenstvo s jedným chlapcom z Bratislavy. Ako si to teda myslel? Je to nejaký tvoj najväčší rival, alebo je to práve tvoj parťák? Je to v podstate môj rival, ale sme ako kamaráti, ako športový rival. Už sme odskočili vlastne od tých ostatných a sme ako keby len my dvaja. Takže to bude ako keby finále, dá sa povedať? Presne tak, no záleží od toho, kto sa umiestni lepšie v tých bodovaných disciplínach, no o to rozhodne, lebo máme fakt, tam je maličký rozdiel bodov a to rozhodne, no, že kto sa umiestni lepšie. No. Tak mi povedz, aká bola možno tá tvoja cesta k tomu stolnému futbalu, prečo práve stolný futbal, prečo nie možno niečo iné, šípky alebo normálny futbal? No, šípky hrávam aj tak, chodím na ligu aj šípkovú, hrávam aj biliard za okolnosti. O tým, že sa stretneme, správame sa o šípkach. Tak to nie, tak sú, na to sú tu iní určite lepší. Ale mám rád také tie kvázi krčmové športy, ale vyžívam sa v tom. Akože hľadám v tých športoch zmysel, možno verejnosť to nevníma tak, ale fakt, že človek, keď sa tomu začne venovať, začne sa pozrieť do toho nejak hlbšie, tak pochopí, že v tom je viac ako len buchanie, alebo len hádzanie. No, hlavne to buchanie vo futbale. Niekto chodí do krčmy sa opiť treba, alebo zabaviť sa, a ty chodíš na stolný futbal. No, už do krčiem ani nie, už fakt ten stolný futbal sa presunul z krčiem do športových hál, hlavne na západe. Mm-hmm. Ako u nás ešte áno, hrá sa tu v krčmách, ale... A kde hráš ty? Lebo predpokladám, hej, že to chce možno aj hodiny nejakého tréningu, aby si sa dostal tam, kde si, hej, napríklad do toho finále majstrovstiev Slovenska, tak kde trénuješ a možno aj ako dlho, ako vyzerá taký tréning? No keďže to hrám už vyše 12 rokov, tak už som si čo to natrénoval, hlavne zo začiatkoch, keď som začínal, tak som sledoval rôzne videá, sťahoval, proste pozeral, vychytával triky a zavrel sa niekde na nejaké klubovne, keď ešte boli, hrával tam fakt, že hodiny.
a vlastne ten hráč sa najviac naučí na tých turnajoch, tie skúsenosti sú na nezaplatenie, on sa v podstate môže naučiť nejaký trik, ale keď sa dostane do vlastne konfrontácie s protihráčom, tak to nie je naučený na tie psychické nátlaky, keď prehráva, ako sa proste zoprieť, ako začať bojovať a tak ďalej. No. Takže v podstate ja som začal trénovať v tých baroch, potom neskôr mi ešte dávno kúpili rodičia stôl, tak som trénoval vlastne doma na vlastnom stole. A aké, povedzme, schopnosti by mal mať ten hráč? Je to, ja neviem, o pohotovosti podľa teba, o pozornosti alebo o šťastí? No, všetko. Hlavne všetko, tak to šťastie sa nedá nejak ovplyvniť, ale hlavne dobrý reflex, hlavne vedieť čítať hru je strašne dôležité. Nielen ako keby hrať svoju hru, ale vedieť sa dostať aj do hlavy supera, predpokladať, teda vedieť predpokladať to, čo spraví, hej, ako keby, čo ja viem, ten reflex, to čítanie hry, samozrejme, trošku agresie tam musí byť, sebavedomie musí mať ten hráč. Je toho viac určite. A musí ho to predovšetkým. No, to je jasné, tak to je základ, no, bez toho to nepôjde. Tak ti teda držíme palce o tie dva dni a dúfam, že teda obhájiš to svoje prvenstvo. Budem sa snažiť, no, držte mi palce. A samozrejme prajem aj tomuto športu, aby sa mu teda na Slovensku darilo, lebo predpokladám, že aj pri tejto forme futbalu sa dá poriadne zapotiť. Určite, určite. Ďakujem pekne. Áno, ďakujem. A ja, mojím hostom bol Tomáš Klobúšnik, nech sa ti darí.